Čaute ľudia, pozdravujem vás z Bruselu. Ja som sa rozhodol, že vám teraz budem ukazovať pravdu. Na Slovensku sa nám šíri nešvar, že vás strašia vojnou, emigrantmi a tak ďalej. Ja som sa rozhodol, že nechcem naďalej rozdielovať spoločnosť a týchto politikov, čo vás rozdeľujú a budzujú vo vás strach. Ja chcem túto hru chcem vlastne na Slovensku ukončiť. Takže ja vám budem ukazovať pravdu. A je to už na vás, či sa s tou pravdou vy stotožníte a dáte mi vašu dôveru niekedy, alebo nie. Ja som názoru jedného. Ja slovíčko dezolat nemám rád. Nemám rád slovíčko liberál, nemám rád slovíčko konzervatívec a iné slovíčka, ktoré nás rozdeľujú. Ja som Slovák a Európan a volám sa Juraj. Takisto ste aj vy Slováci. Takže moja pravda je taká, emigranti, strašenie. Toto je Brusel, vážený, pozrite sa. Vidíte tu nejaký strach? Vidíte tu nejaký strach z emigrantov? Každý si tu spokojne nažíva. Na západe žiadne emigranti nerobia také nepokoje, ako vás strašia tým politici. Teraz som tu išiel lietadlo, videl som nejakých slovenských politikov v lietadle a som si na 100% istý, že vám niečo natočia nejaké štvrte, že je tu neviem nejaký bordel, čo nie je vôbec pravda, lebo takéto štvrte sú v každom štáte. V každom štáte sú chudobnejší ľudia, bohatší ľudia, stredná vrstva, alebo aj ľudia, čo žijú na ulici. Takisto aj na Slovensku máme tiež osady úprimne. Takže toto je Brusel, vážený. Je to tu všetko pekné, čisté. A či sme bieli, či čierni, všetci si tu spokojne nažívajú, nie sú tu žiadne nepokoje a tak ďalej. Takže dosť bolo rozdeľovania spoločnosti, odo mňa budete počuť len pravdu. Čaute z Bruselu.